vidíš, že jaká krásna oslava, tu aj pani má krásne čierne, čisto nové šaty. I vy, pani, nemáte tabletkavé, to zo stromíka ste ho pooberala? Nie, napríklad, a ty tu prídeš motorku, ja taká gačovina, ty. Ľudia, keď príde chlap do servisu s motorom, táto tak jemne pokecáme, kúkame, aký to krásny motor, si pána. Vymáže mu tam taký servis, oil, to nie je problém. A keď príde baba, napraví otarhnuté nárazníky, pokrivené disky, toto, pružiny poštriľané, hovorím, čo to je. A ešte chodí po tej dielni a mňa hľadá, pán mechanik, a ja z toho kanála sebe tak vychodzím a ten kľúč taký celý zamestený a tak sebe horúco do srdca mladých. O takých chlopoch babi šnívajú. No. Napríklad, na co ty tu prídeš s takým kľúčom, so šrubovákom na takú akciu peknú? A ty si nepočul, jak nám povedal tu zo skapely pán, že dačo štrajkujú poistky. Že 6 razy vyrúci lomu prúd. No, a keď náhodou ešte raz vyrúci, koho zavolajú? Vyrúcime kapelu potom. No. A ešte, aby som nebol taký, tento šrubok, dámy a pani, to je univerzál. Ukážem, predvediem. Hej? Takže na toto mám.